To dáme. Tak. Haste. Last man standing wins. Áno, kde to je? Troll. OK. Oj. Aaaa. Bomb panic. Nice. Hlasovanie. Prehral som. Kde som? Lol. Ja? Čo máme spraviť? Máme životy. Ja vám chytaj! Počkaj, ja si zavolám takto. Semafor. Au! Jaj, počkaj, aha, okej. Okay. Takže takto, jo? Čo je? Nezapaluj ma. Zastavte tie auta. Ale čo Kelo je tam? Tam máš! Jak to zahodím? Bum! Práve je, držíš práve. Aha. Idem počkej, zelená, idem zelená. To kdo? Jakú dostal? To kdo? Amaš. Hej. Amaš. Ja som dole. Samurajský meč. Amaš. Počkaj, ja hodím po tebe trona. Chytaj. Banán. Idem ťa olúpať. Tam máš, moja pálka. Jak sa s ňou mlátiš? Má, tu máš. Nehaj ma na tej zemi. Mať, dávaš! Počkaj, hodím trona pod auto, počkaj, počkaj, počkaj. Javo. Tak toto ti do smrti nezabudnem. Ty už si mŕtvý, takže už si zabudnul. Yes! Aj ty. Mr. Panda to vyhrala. Jo, dobre si to dal. A ja nula. Violence is removed. Kto to bude mať ako prvý? Kelo to má. Je. Ne, kto to má? To čo sa stalo? Počkaj, ja tam vidím úplne taký ne, fixovaný. No ja tiež. Čo sa deje? Kde som? Okay, niekto to má? Neviem kto. Javo to má. Ja nie. Ja som to mal. Aj to máš? Nemám už. Ja to mám. Ne. A máš. Jo. Nie! Musí vybuchnúť, nechajte ho vybuchnúť. Dobre, good job. Trone, Trone! Čo? Stoj! Vypadni. Hej, to kto mi otvára? To čo sú za pixely, what the fluff? Ja som mŕtvý, ja už so mnou už nič nespravíš, javo. Ne, vypadni! Lol, to jak vyskočil! To ja som spadol! Javo už nemá čas. Čas je tvoj najväčší nepriateľ, javo. O! To je šmej! Yes. Nice, to je za to, jak si ma hádzal. Furt ma naviac. Dobrá hudba. Okay. Lovely. OK. Kto ma sem zhodil? Bedovej, jak sa používajú tie zbrane? Ty ma neháď. Počkaj, aha, my máme to prasca chytiť. Daj mi ho! Zhodil sem dole, zhodil sem dole! Nezhodím ti ho! Zhodil sem dole! Nechajte to prasa! Au, Kelu! Nechaj mi ho! Tak. Yes! Chcem tú hviezdičku. Yes! Nie! Ne! Čakaj, my máme nekonečno životov? Áno, áno, tu nemáme životy, tu ide o to, aby sme zbierali prasátkové vodíky. Jo. To je čo dlhšie, čím dlhšie ho držíš, nie? Jo. Yes. Musíme zastaviť trona! Ne, nezastavíš, to je moje prasa. Au. Pusta, dále. Nepustím. Ne. Mám pocit, že v každej hre bol niekto ten najslabší. Aha, ja už dvoch za sebou. Oh, okej. Okay. Ja som sa nečítal, že čo niečo máme ako robiť. Lava Rising, otázniček? Niečo mi také príde. Aha, ale počkaj, to sa teraz, neviem, či ťa to má trápiť, alebo nemôže. Asi nemôže. To vôbec nefunguje. Tam máš! Jau. Ne, funguje. Čo si spravil? Jelo. Tam máš akože vyhodiť. Kaj, počkaj, tak toto chcem. Ne, počkaj, som to aj chcel hodiť. To chcem už. Počkaj, ono to nestrieľa vôbec, what the fluff. Aj, strieľa to. Je to ma do čoho zabalil, fuj. Spraviť, ja stále neviem, čo tu robím.
Vy ste sa zabalili navzájom, okej. Okay. Jaký dement toto vybral, to je nuda. Povedal Tron, ktorý to je. A to sú granáty. Ja ťa mám podľa mňa vyhodiť von z vody. Hej, myslíš? Počkaj, skočte dolu teda niekto. Jako, nefunguje dosť častokrát, ako by to, aby to strieľalo, ale neviem, či to je len akože na jednu šupu. Ja som sa utopil sám a áno, je to tak. Jo, máme sa do vody. Ako sa strieľaš? Krásno, pozor, laser! Počkaj. Tam máš. Jako strieľaš? Musíš len kliknúť pravým, keď chceš niečo zobrať a potom hlavím. Počkaj, kill banán, daj mi to. Let me go! Počkaj. To, čo si zobral nejaký sledy tam. Jak sa s tým... Počkaj, musíme kela zhodiť. Áno, áno. Jak to zapneš? Yes. Schmatni ho a vyhoď ho. Poin. Hej! Poin. Jau. Ja som pravý Jedi Master. Banánový Jedi. Niečo končí za 6 sekúnd, ale neviem čo. Alebo niečo začína, uvidíme. Yes! Jako, je to celkom vyrovnané. Knock out the most cups. No tak poď. Ja chcem ten párek. Čo robíš? Policajtov máš dávať dolu. Aaaa! Poď sem! Au. No tak poď spavni sa, uvidíš. Loši granát! Jups. Ja mám párek a nebojí sa ho použiť. Au, kto ma to odpálil? Jak tam beha s tou tyčkou prosa. Au. Nice, ale ja som teraz vyhral. Jop, je to tak. Kámo, do 21 sa hrá. Dobre, čo ešte sme nemali? Kde som? Entry, OK, loot, escape, OK. Tak. Čo? Jak ho zhodil. Oh, money. Počkaj, prečo? Ty prečo si nešiel tadiaľ to? Lebo sa nemusel. Jau! Kelov! Nechod! Yeah, baby! What? Kámo. Tak toto som nepobral. Som dával pozor. To je presne to, čo som hovoril, že Kelov je. Yes! Ach, bože.